Táto co, Ferry? Nový motor. A to skazíš ho docahol. Zo Kanady či klasika z Nemecka? Ta co si, ďoďu, nič som nedocahol. To som sebe ho vybral z bazaru. A to keľo si za neho zaplatil? Co si vyhral jackpot, či si ščesal šviekru? Ale ani cent som napredek nedal. Leasing na 96 mesiace, nulová akontácia. Nulová akontácia na 96 mesiace. No a že by toho nebolo málo, môj starý motor mi vykúpili naproti účet. Táto co za bazar? Kúkaj tu, tak si poviem, auto Adam vo Prešove. Nový motor mám, starý vykúpili, penieži v kešeni. No co ešte vecej môžeš chcieť? Aha. Takže utoríš, že to i ja by som tak mohol vymeniť. No jasné, íď tako jutre, pokúkaj ich ponuku a dopraj sebe i ty. Ta pôjdem kúknuť. A nezabudni im povedz, že som bars spokojný.